Slovenská národná strana vyzýva generálneho riaditeľa Luboša Machaja, aby bezodkladne vysvetlil verejnosti chyby svojho majetkového priznania. SNS podá podnet na preskúmanie majetkového priznania pána Machaja. Sme presvedčení, že v záväzkoch chýba presná špecifikácia dlhov, ktoré pán Machaj ako osoba má. Uvedené majetkové priznanie je podľa nášho názoru neúplné, a preto podáme podnet na preskúmanie na príslušný výbor Národnej rady Slovenskej republiky. Súčasne SNS vyzýva pána Machaja, aby odvolal z konateľky média RTVS osobu Miriam Kittler. Pán Machaj a Miriam Kittler boli spolupracovníci v minulosti v rádiu, ktoré skončilo veľmi neslávne. Miriam Kittler je v dnešnej dobe spoločníčkou v rôznych mediálnych obchodných spoločnostiach, kde dochádza nepriamo ku konfliktu záujmov. Miriam Kittler nemôže byť zodpovednou osobou za nákup mediálneho priestoru pre RTVS a súčasne spoločníčkou niekoľkých obchodných spoločností s obdobným predmetom činnosti. Veríme, že Ľuboš Machaj sám a dobrovoľne zverejní všetkých svojich veriteľov vrátane súm, ktoré dlží predmetným osobám. Zverejne dostupných informácií Totiž nie je možné zistiť štruktúru záväzkov v osobnom bankrote pána Machaja. Pred verejnosťou zatajuje, komu vlastne dlží, kto je užívateľom konečných výhod jeho dlhu, a tým vzbudzuje presvedčenie, že nie je pri svojom rozhodovaní svoj právny. Nikde vo svete nie je generálny riaditeľ verejnoprávnej televízie ani inej štátnej inštitúcie v osobnom bankrote. Vyzývame ho aby podal vysvetlenie alebo zverejnil všetky svoje záväzky. Pokiaľ tak neurobí, musí odísť bezodkladne aj z Miriam Hitler.